Milí moji, možno ste zaregistrovali, že Matica Slovenska vyhlásila rok 2024 za rok slovenských žien v národnom hnutí. Všíma si ženy, ktoré výraznou mierou prispeli ku kultúrnej a politickej formácii Slovenska. A ktorá z tých žien by nemala byť prvá ako práve Anna Hurbanová, povestná Anička Jurkovičová, krásne mladé dievča, ktoré sa venuje divadelníctvu, ktoré sa stáva manželkou Jozefa Miloslava Hurbana, zažíva i údel manželky na úteku, keď je Hurban prenasledovaný, i údel akoby biskupovej manželky, keď sa Hurban stáva superintendentom. Skláňame sa v úcte naproti jej životu. Veľmi si jej život a jej odkaz vážime, tak ako si dnes vážime každú našu drahú sestru, ženu, ktorá sa angažuje trebárs v cirkvi.